keď sa vrátime do toho Španielska, kde som študoval, tak viete, to nebolo také štúdium. Ja som chcel študovať normálne akože do školy, ale chodil som do školy, priznám sa, týždeň a mal som zaplatený stáž na 3 mesiace, ale len týždeň, lebo ja som sa tam zoznámil s cigáňmi, muzikantami a my sme do rána hrali a ja som musel byť o 9:00 v škole a ja som o 9:00 chodil spať, tak sa nemohol ísť do školy. Až potom sme hrali na takom námestí v noci a riaditeľ školy išiel okolo a povedal, tak ty preto nechodíš do školy. A začal na mňa španielsky rozprávať. A ja som mu odpovedal španielsky. A on na mňa pozeral. Lebo tam sme mali španielštinu. A hovorí, že tu muy bien habla español, že ty dobre rozprávaš španielsky. A hovorím, tak tuto ma naučili. A tak potom som musel ísť do tej školy, prestal som tam chodiť, som sa odhlásil a chodil som s týmito cigáňmi aj k ním domov. Ešte sú takí ortodoxní cigáni v Granade, toto bolo v Granade priamo, kde som chodil do hôr, kde ešte býva pár cigáňov takých v horách. Ja mám aj videá nejaké a fotky stade. A to bol môj prvý zážitok, keď som prišiel do Andalúzie, do Granady. A v horách som prišiel, mi dal adresu, lebo ja som sa pýtal na niekoho, že by som chcel nejaké ortodoxné, že nemám záujem o proste teóriu a klasiku, flamengo, nie. Ja som chcel proste používať vo svojej tvorbe tú cigánsku ich muziku a chcel som k tomu proste čuchnúť a chcel som to zažiť. Tak mi dali kontakt na jednoho človeka, ktorý sa volal David Redies. A tak som ho hľadal, dali mi adresu, volal som mu na číslo, nejak tak sme sa dohodli teda. Išiel som za ním, on povedal, prídi ráno. Tak ráno okolo 10:11. Prišiel som k nemu, ale prišiel som k nemu jak? Išiel som do tých hôr a ja som hľadal adresu a tak to bolo niekde hore a ja som išiel z dola. A to Granada je aj tak Alhambra, vysoko všetko. A on by takto nahor. A ja som išiel takto dokola a potom naspäť. Lebo mne napadlo, že takto môžem ísť rovno a potom cez stromy a nejaké lesy a tak k nemu. To som nevedel. Až keď som prišiel na koniec tých domov, už tam bol, tak hovorím, prosím vás, kde je táto adresa? Že no to musíš ísť stade. To tak ma navigovali kade, tak išiel so mnou jeden taký starší pán s takým psom malým, až k nemu ma zaviedol. A keď som videl, že kde býva, tak to boli plechové dvere takto. To je jak do maštalky taký, do chlívka. A teraz akože to tak vyzeralo, lebo hory, normálne kopce a tak jaskyňa. Normálna jaskyňa. Takto tam žili cigáni v Granade, v Andalúzii. Až Franco ich tam vyhnal, tak museli ísť tam hore a tak ďalej. No. To je také politické záležitosti, nebudeme rozberať. Ale on tam ešte žil. Tak keď som šiel donútra, mal to tam pekne, všetko čisté, super. Ale jaskyňka. Som sa tam, 1,82 m, som sa musel, bol menší. Tak to bolo prvé zoznámenie moje s cigáňom v Andalúzii, s Davidom. Takže Čavo hral strašne dobre, samozrejme, vybalil. On hral na gitaru nejakých 6 rokov, bol starý jak ja. Ale hral nenormálne. Mal partnerku, Karin sa volala, ktorá mala štátne konzervatórium, tanečné, a tam je 8-ročné. A oni spolu tak vystupovali, že on hral, ona tancovala a bolo to super, niekedy boli viac. No a on ma zoznámil s ďalšími muzikantami. No a tak to vlastne bolo, že potom som s nimi chodil proste. Oni ma učili a tak 3 mesiace som tam bol takto v kuse. Potom som sa tam vracal stále a išiel som ďalej. Potom už keď som šiel do Seville, tak tam som poznal aj iných muzikantov, ako je Pitingo, Ketama, Antonio Carmona.
s ktorým som mal tú česť aj byť pred 2 rokmi vo Viedni na koncerte spoločnom. Ja som tam mal svoju kapelu, on svoju. A bola mi veľká česť ísť až po ňom, teda na pódium. No. A tak tam som sa zoznámil s takýmito umelcami, lebo v Sevilli tam už je to trošku iné, tam už je to viac civilizovanejšie a predsa už tam aj producenti, s jedným producentom sa zoznámil. Takže on ma zoznámil s ďalšími ľuďmi, ktorí tam boli, ktorí aj cigáni, ktorí učia na konzervatóriách a tak ďalej. Takže to bolo také poznanie Španielska a pokračoval som ďalej Marbella, Barcelona, Malaga a tak. To by sme tu boli do rána. Ako som dneska už spieval jednu pieseň, ktorú som sa naučil v Granade ako prvú medzi Romami, alebo Gitanos, tak bola napríklad táto jednoduchá pieseň. Gitano soy, vale que gitano soy, que tanto date cariño, gitano soy, vale que gitano soy, aj to gitano soy, cigáň som. A teraz to počúvajú všetci. A on spieva Gitano soy. A viete, kto natočil túto skladbu? Gypsy Kings. Amor, amor, amore. D'amor, amor, amor. Amor, amor, amore. D'amor, amor, amor. Láska, amor. Te quiero. Chcem ťa, láska moja. Dáme dokopy 5 slov, 6. Ale má to niečo do seba. No. Muzikanti, ktorí dokázali naozaj veľa. Ako som už spomenul, Antonín Gondolán, bola veľká česť s ním pracovať, lebo ten človek vie, kde je sever a juh v hudbe, vie, ako to správne poskladať, ako to robiť. On nie je notista, že by bol veľký notista, poznanutý, ale on není po tejto stránke akože v orchestri, aby sadol a hral, tak ako klasici. Nie, to ani ja si nedovolím povedať, že sadnem a budem z not teraz. Nie, lebo to je cvik, to treba každý deň, aspoň 2 hodiny, 3 hodiny. A keď jeden muzikant potom to robí tak externe raz za rok, raz za 2 roky, tak ako ja, že mám 3-4 koncerty s orchestrom, tak už si nemôžem povedať, že som notista. To som trošku odbočil, ale ide o to, že ten človek naozaj vie, čo je správne v tej muzike a on ma veľa naučil, strašne veľa. Aj za ten krátky čas, čo som s ním hral, to boli nejaké 2 roky možno. Bohužiaľ, každý sme mali cestu niekde inde, takže, ale sme spojení stále. Už sme to raz chceli dať aj naspäť dokopy, len sa to nedalo, lebo mali sme nejaké proste svoje, jak som povedal, cesty, ktoré nás bohužiaľ rozdelili. Neboli to osobné, ani žiadne, to boli skôr, každý mal svoju rodinu a tak ďalej. Takže a ja som sa potom vrátil na Slovensko, kde žijem teraz. Ale stále na to myslím, keď narazím na to, aj si to pustím niekedy veľmi málo, lebo ma bolí srdce za tým, lebo veľa som s tým človekom prežil, čo sa týka týchto muzikantských vecí. Ale ďaká za ne veľmi, lebo ja toho človeka vždycky spomeniem pri každom rozhovore, kde som, a nielen jeho, aj ostatných, ktorí mi dali veľa do života. A nielen ako hrať, ako sa správať na koncertných pódiách, medzi ľuďmi,
medzi médiami, kde sú médiá, fotografovia a tak ďalej. Boli sme na x akciách, už ako trio Gondolán. A veľmi jemne a veľmi inteligentne nás vždycky, nie že upozorňoval, on nám to tak povedal, aby sme, hovorím nám, lebo myslíme Mareka Baloga, aby sme sa neurazili, aby náhodou sme sa necítili menej cenní ako on. Ale pochopili sme to, že máme si dávať na to pozor, nemáme robiť nejaké bytočné grimasy alebo niečo. Nie, že by sme boli takí, ale veľmi, veľmi slušne a inteligentne nám to dával najavo. Takže aj tieto veci nás naučil, ktoré dodneska využívam ja a myslím na to. To proste zanechá človeku, čo je veľmi príjemné. Vrátim se pro obláček nej. To ste hrali spolu. Áno. Rúže. Áno, to bolo to CDčko Čeky a neplakej, ktoré a musím povedať takú príhodu, že keď sme točili to CDčko, muzika, všetko fajn, lebo my sme robili taký prvý nástrel v Ostrave a naspievalo sa to rómsky, čiže Evo, biča v mange fotka. Potom sme prišli v Prahe do štúdia a točili sme to na ostro a Tonda Gondolán prišiel, išiel naspievávať a prišiel s textami. A on prišiel s textami, že Rúže. Hej. A teraz pozeráme, že s Marekom Balogom pozeráme, že si myslíš, že on si robí akože srandu, alebo čo z nás. Alebo takú piesň, že na ne nema niko some čoro sokerava. A on prišiel a ja vím, je mi to líto. Hej, na nemám nikoho, znamená, nemám nikoho. On, ja vím, je mi to líto. Tak nám to prišlo také, akože pane Gondolán, to myslíte vážne? My taky, akože sme boli mladí, teda ucha, nechceli sme akože nejak to protestovať. No kluci, to víte, že kdo nám bude rozumět? Jakože to nejde cikánsky zpívat, tady, jako to nám musí rozumět lidi, že jo? A však jo, no. Takže z toho CDčka nakoniec potom s Jirkou veľmi, veľmi dobre, malo to výborné ohlasy, však viete sami určite lepšie ako ja. Ja to nepočúvam, od tej doby som to nepočul. A nie, že by sa mi to nepáčilo, ale zaspievam vám niečo z toho. Si pripomeniem tie časy. Evo, biča v mange fotka. Biča v mange fotka. Hasan mange na bičaves. Dui palomoj mandar chudes. Evo, biča v mange fotka. Oh, Evo,
Beach of Mange Fotka. Oh, bon. A že, Gondolán. Tu som biri popka. A Sarmangena Bichaves. Dui palomo y mandar judes. Beach of Mange Fotka. A Sarmangena Bichaves. Dui palomo y mandar judes. Beach of Mange Fotka. Hey! Hey! Ešte keby som spomenul úplne na začiatku, lebo som začal rozprávať o Antonínu Gondolánovi, to už som mal nejakých 26 rokov, tak nejak. Ale keď sa ešte trošku posunieme dozadu, keď som mal nejakých 11-12 rokov, tak si ma všimol Alexander Moži. Už bohužiaľ nebožtík, mu dá Pán Boh ľahkú zem. A zobral ma pod svoje krídla do mojich nejakých 17 rokov, než som sa odsťahoval zo Slovenska do Čiech. A zase tento človek mi dal niečo iné. Ale takisto to bolo veľmi podobné. Hral som na cimbál a on ma zasvetil ako 13-ročného do jeho orchestru, s ktorým sme koncertovali po celej Európe. Vtedy sa ako ešte nedalo, myslím, že mal 12-13 rokov, ešte myslím, že neboli hranice, už to nepamätám presne, boli. Ale najviac sme chodili do Rakúska, aj v Jugoslávii, Poľsko, takéto tie štáty. A už vtedy veľmi on na mne pracoval a už ako 14-ročnému, 15-ročnému mi hovoril, že pôjdeš na konzervatórium. On ma pripravoval a chcem, aby si išiel na dirigenta a už ma pripravoval na to, už mi dával také látky sa učiť a všetko, že už si z toho dneska nepamätám ani 1%, samozrejme. Ale ten človek ma zase naučil, čo sa týka cymbalu a prednesu a komponovania a skladania, harmónií a tak on zase mi po tejto stránke dal strašne moc, lebo on zase tie noty a všetko ovládal. Tú teóriu on veľmi vedel. Samozrejme, však on učil na Vysokej škole muzických umení v Bratislave a potom učil na Vysokej škole v Budapešti. Husle vyučoval. A on naozaj mne dal to, čo málo kto aj na tých školách, lebo nemá toľko času sa venovať tomu žiakovi, ale on sa mi venoval na 100%, môžem povedať, že ku nám domov prišiel hocikedy, alebo mám také zážitky s ním, že prišiel do školy a vypýtal ma zo školy, z ničoho nič prišiel, zaklopal do triedy a ospravedlnil ma, že musím ísť s ním na koncert tam a tam. Tak som sa rýchlo zbalil, išiel som, potom som mal problémy, lebo som bol viac som hral niekde, než som bol v škole, takže všetko ten človek dokázal aj po tejto stránke proste vybaviť, aby to bolo všetko v poriadku.
doučil sa, on so mňou sa doučoval, ešte keď sme mali nejaké zády, tak sa so mňou doučoval látky, aby som nezameškal v škole a tak. Takže to bolo také veľmi, veľmi pekné moje detstvo, ktoré jeden muzikant, málo ktorý muzikant toto zažije takto. No. Tak to bol Alexander Môži, na ktorého veľmi rád spomínam. No, hrám hlavne na gitaru teraz momentálne, to ma živí, ale študoval som hru na cimbal od svojich 10 rokov. Som začal trošku neskoršie na základnej umeleckej škole, potom som študoval na konzervatóriu v Bratislave, v Prahe, kde som prestúpil na konzervatórium, potom som študoval na Medzinárodnom konzervatóriu v Prahe, kde som potom aj učil krátky čas. Potom som bol v Španielsku, v Andalúzii, Granada, Sevilla, v Barcelone, Marbei. Takže som pobehal také miesta, ktoré mi boli srdcu veľmi blízke a už od malička som cítil to flamengo a chcel som k tomu, dá sa povedať tak, keď to poviem ľudsky, čuchnúť, aby som to cítil a to bolo veľmi, veľmi pre mňa poučné a čerpám dlho z toho a budem. Bulería, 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 bulería. Vengo por lo loca con la vida. A tener el lujo de la lluvia. La cabeza de un rosa. Con el corazón tengo alma. Bulería, bulería, desde donde el alma mía. Es la sangre de la tierra que nací. Bulería, bulería, más te quiero cada día. De ti vivo enamorado desde que te vi. Vengo como loco por la vida, con el corazón porque sabes que tú no te estás. Hay vida que palpita de alegría, de su sentimiento con tus besos más y nada más. Ahí tienes en el de la lluvia, la cabeza de un rosa y tapela del mar. Ahí tienes vino de las uvas, donde bebo con tus labios de la fuerte de la mar. Bulería, bulería, desde donde el alma mía, es la sangre de la tierra y que nací. Bulería, bulería, más te quiero cada día. De ti vivo enamorado desde que te vi. Mira, soy. ¡Ale! ¡Ay, Así cama y manto lento, deja sentir. Esa data fuego de entre mí. Ay, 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 no jedes sin tu amor, sin tus besos soy un pobre corazón. A mi cara tan cielo, como con la nata fuego,
che la terra lo olvido, oh, dimmi hasta cuando. ¡Ale! Bullería, bullería, detento del alma mía, es la sangre de la tierra en que nací. Bullería, bullería, más te quiero cada día, de ti vivo enamorado desde que te vi. Bullería, bullería, detento del alma mía, es la sangre de la tierra en que nací. Bullería, bullería, más te quiero cada día, de ti vivo enamorado desde que te vi. Bullería, bullería. Bullería. Muchas gracias. No, v rómskej hudbe mám vzťah, si myslím, najväčší zo všetkého, čo robím, alebo čo hrám, či už to, čo ma živí a robím inú muziku, ktorá ma momentálne živí. Není to rómska muzika, ale je to niečo, čo mám v srdci a čo veľmi rád robím aj vo svojom štúdiu. Keď točím svoje veci, tak točím hlavne rómsku muziku. Naša rómska muzika, aj to je zle povedané, že naša, lebo každý má u nás tú svoju, čož je farebné, je to fajn, ale nemáme rómskú kultúru, tým pádom sa vymýka. Tá kultúra už není kultúrou rómskou, to je to, čo mne chýba a čož si myslím, že aj je škoda, lebo každý, no keď sa vrátim do toho Španielska, lebo tam u mňa je to asi smerodatné, aby som o tom rozprával, lebo som to videl, zažil, študoval som tam, takže môžem porovnať napríklad tých španielských cigáňov alebo Romov, ktorí majú tú kultúru takú, že kdekoľvek na svete sa povie flamengo, alebo sa povie Španielsko, Andalúzia, každý vie, že áno, to sú gitanos, to sú cigáni, ktorí majú kultúru, ktorí majú flamengo a sú známi po celom svete. A to je veľmi, veľmi podstatná vec v tomto umení a v muzike, aby tá kultúra bola naozaj vidieť, že áno, toto je kultúra. Bohužiaľ, to je ten veľký rozdiel, ktorý sa postráda, slovensky sa to hovorí postráda, u nás nie je. Ja si myslím, že muzika u mňa, teda keď poviem za seba, nemôžem hovoriť za všetkých, ale za seba poviem, že muzika u mňa pochádza rómska alebo cigánska, hlavne zo srdca. Nemyslím si, že z Indie alebo tak nie. To možno naši predkovia, ja neviem, či z Číny alebo z Indie alebo odkiaľ, to není nejak ešte dokázané na 100%. Ja som Slovák, tu som sa narodil a hrdý som na to, že som Slovák a že som Róm alebo Cigáň, kto chce. A muzika pochádza u mňa zo srdca a robím to so srdcom. Všetko, čo robím, tak robím len so srdcom. Viete, ja si myslím, že to, čo človek má napísané v nejakom osude, fajn, ale toto, čo sa týka muziky, umenia, s tým sa človek musí narodiť. Musí to mať v krvi. Ja to vidím na svojom malom synovi, ktorý má 2,5 roka, že nikto ho k tomu netlačí, ani že by ho nútil, alebo vôbec nie, on ešte malý. Ale ľudia, keby ste videli, a možno už niektorí videli, že on má 2,5 roka, on si zoberie husle do ruky a postaví sa s cigánskymi diablami na pódium a hraje. Ja keď som to videl, ja som bol v zahraničí, moja partnerka mi poslala video, tak sám som pozeral, že jak je toto možné, že veď ja som mu to neukázal, ja som mu nič. On vedel, že sa má pokloniť, jak má hrať, všetko. Takže ja vidím, to je moje zrkadlo také, že tej pravdy, že to s tým sa musí naozaj muzikant narodiť, umelec a musí to mať v sebe a v krvi. Samozrejme je to len 30%, to je môj názor. Tých 70% je už len práca, píla, aby ten človek na sebe pracoval. Ja si myslím, že na našej scéne rómskej chýba, vrátim sa k tomu, kultúra.
nemáme kultúru, my nemáme v umení, v muzike kultúru. Hľadáme, nevieme, čoho sa majú aj médiá, aj umelci, kam nás majú zaradiť. Berú nás len podľa toho, že proste niekto vymyslel nejakú zrýchlenú polku a to majú všetci cigáni radi. Fajn, OK, ja to proti tomu nič nemám, ja to nekritizujem, ale pozor, to nie je naša kultúra. Kultúru majú naozaj ľudia, ako sú umelci, ako sú v Španielsku, ako sú v Grécku, vo Francii, Rosenberg, Django Reinhardt. Toto sú tí ľudia, ktorí určili smer cigánskej hudby v tých krajinách. U nás boli tiež umelci ako Rinaldo Olach, ako Pat Kolo, starí muzikanti Solčani a ďalší, ktorí určovali ten smer. U nás sa dá povedať, že bola kultúra pred niekoľkými rokmi, ešte keď som možno nebol na svete, tak bol cimbal, husle. Toto si myslím, že veľmi chýba. A preto si vážim aj toho, keď dneska sú nejaké cimbalovky rómske. Jedno, či sú, jak sú na tom, či sú dobrí, alebo sú takí, alebo takí. Ale je to fajn, lebo toto je ešte, sa dá povedať, z tej cigánskej kultúry, toto ešte je. Ale bohužiaľ zakrýva to, čo vidíme na tých festivaloch. To proste nie je kultúra naša. To je len niečo, na čom sa Rómovia dokážu baviť do rána, tancovať po zábavách, ale nie je to to, aby nás to predávalo vo svete. A keď sa niekto opýta mňa, ako umelca, na kultúru našu, rómsku, čo sa týka hudby, tak nie som schopný povedať, čo presne. Keď mi povie zahraj, tak mu zahrajem svoju vec. Lebo nevieme, čo je naša kultúra. Bohužiaľ. Nemáme štýl. Tak ako povedal Igor Kmeťo. Ty máš štýl, tak my ho nemáme. Aj my máme svoje piesne v rodine, ktoré, keď sa s bratrancami, alebo tak sa zídeme raz za 5 rokov, sme sa nevideli, alebo 10 rokov, tak vieme tie pesničky, ktoré naši predkovia, otcovia a detkovia spievali, ale nie sú to tradičné rómske pesničky, sú to len také pesničky, ktoré sme si obľúbili. A myslím si, že by bolo fajn, keby naša rómska muzika bola viac preferovaná a dostala viac priestoru. Vyselektovať to. Zobrať tých najlepších. A dať ten smer tomu, aby sme aj my mali tie pesničky, aby si naše pesničky spievali nielen na Necocha, alebo Dželem Dželem. Fajn, ale žijeme v 21. storočí. A dneska sú tu ďaleko, a poviem to inak, dneska sú tu takí muzikanti, ktorí bohužiaľ buď urobia svoju vec, ale keď chcú, aby to na YouTube alebo niekde bolo viac preferované, aby tam bolo viac klikov, viac viditeľnosti, tak zoberú nejakú starú pesničku, ako je napríklad Dželem Dželem a tak ďalej, a prerobia ho. Lebo nemôžu to hrať tak, ako to bolo predtým. Lebo už samozrejme sú iní muzikanti, študovaní muzikanti, tak tomu dajú iný kabát, aby to bolo iné. Ale keď sa urobí svoja pieseň, ťažko sa predáva, preto hovorím, že je fajn dať, si myslím, priestor týmto mladým alebo proste nádejným muzikantom, ktorí proste majú ten potenciál a sú šikovní. Poznám veľa takých. Len nemajú, bohužiaľ, ten priestor. A nie je to len o peniazoch. Ja v živote robím strašne veľa vecí len srdcom. A keby som to mal robiť len pre peniaze všetko, tak by ma to nenaplňalo. A myslím si, že je veľa Romov takých mladých, nádejných, ktorí chcú hrať na koncertných pódiách. Lebo dneska už je iný svet, už to vidia v zahraničí, všade celebrity, ktoré hrajú a proste oni majú tú víziu, chceli by. Ale bohužiaľ, ja sa s tým stretávam, že skončí to tam, že musíš hrať rock, alebo ako v Čechách big beat. Ale prečo? Prečo my nemôžeme mať svoju kultúru? Prečo my nemôžeme si vytvoriť tú kultúru? Tam je ten úraz toho, že
vlastne my sa nedostaneme ani za tie hranice. My sa ani nerozbehneme tak ako malé decko, keď sa musí naučiť najprv chodiť a potom behať. Nie. Nás nenechajú ani, aby sme sa začali chodiť, naučili sa chodiť. Nie to ešte utekať. A myslím si, že to je veľká chyba. Ľudová hudba slovenská je kultúra. Samozrejme, ako je Detva, Východ, Stredné Slovensko, tak majú svoje štýly a to sa, myslím si, že ani nedá porovnať s cigánskou hudbou romskou našou, lebo my to máme také pomiešané, že je dobre Východ, fajn, ale máme veľa aj z Maďarska. Čo sa týka tej ľudovej hudby, máme veľa z Maďarska a čerpáme z toho, aj naši predkovia čerpali, kontrabás, cymbal, všetko to bolo odtiaľ. Už moji predkovia, som bol malý, tak počúvali platne maďarské, Margit Bango, starý Jároka Sándor a takýto Bufo a ďalší, o tom bol ešte mladý, ale Lakatoš. A veľa sme z toho čerpali a myslím si, že rozdiel je v tom, keď to poviem hudobnícky alebo muzikánsky, že niekedy až moc my Romovia špekulujeme, keď to tak poviem ľudsky, a nad harmóniou a komplikujeme to, čo sa dá zahrať 3 akordami, tak my to zahrajeme viac 10. Ale fajn, lebo to počujeme, alebo máme iné cítenie, tak možno len tým by bol ten rozdiel taký, že keď nejakú pesničku, ja neviem, ktorú tak napríklad slovenská pesnička Tancuj, tancuj, vykrúcaj, keď si dáme taký príklad, tak sa dá zahrať aj tak týmto spôsobom, že tancuj, tancuj, vykrúcaj, vykrúcaj, len mi piecku nezrúcaj, nezrúcaj a tak ďalej. A potom sa dá zahrať aj iným spôsobom. Tancuj, tancuj, vykrúcaj, vykrúcaj, len mi piecku nezrúcaj. Hej, ale my Romovia alebo cigáni to cítime inak. Už tam dávame tie zmenšené. Tancuj, tancuj, vykrúcaj, vykrúcaj, len mi piecku nezrúcaj, nezrúcaj. Hej, takže toto je ten rozdiel, si myslím, ktorý je muzikánsky, ale nie. Napríklad toto sa mi neľúbi. Nie. To je zase vkus muzikanta, ktorý aj dospeje k tomu, to je taká tá, nechcem nikoho uraziť ani nič, každý k tomu dospejeme tým, keď budeme trošku študovať a zaujímať sa aj o inú hudbu a trošku o tú klasiku a jedno s druhým, tak potom prídeme na to, že čo je správne a čo tam má byť a čo nemá a potom až také rozdiely nebudú. A myslím si, že aj medzi národmi, ako sú bieli a čierni, tiež nebudú rozdiely. Keď bude dobre, tak bude všetko dobré. Ja som žil v Českej republike skoro 20 rokov, kde som pôsobil aj dá sa povedať, v showbiznise, kde som sa snažil o nejaký svoj vrchol niečoho v svojej kariére. A bohužiaľ, znovu sa k tomu musím vrátiť, že média, tam som narazil samozrejme, ale nebral som to ako svoju prioritu vo svojom postupe ďalej, ako aby som sa dostal, aby som točil dosku, aby som koncertoval, aby som bol niekde. Ja som skoro videl to, aby som mal kapelu, aby som hral svoju muziku. Nedostal som ten priestor, znovu sa k tomu vraciam. Ja osobne som ten priestor nedostal taký, aby som mohol hrať svoju muziku. Keď som aj dostal nejaké ponuky, či už do televízie, alebo niekam, alebo kam, do takýchto mediálnych prenosov, tak som musel robiť aj to, čo mi nebolo úplne povoli. A len preto, aby som tam bol, lebo som tam chcel byť, lebo som
samozrejme sa mi to páči, ako každému muzikantovi, ktorý chce niečo dosiahnuť, tak chce byť mediálne aj videný a tak ďalej. Takže bohužiaľ nedostal som toľko priestoru, aby som sa presadil aj so svojou muzikou alebo s rómskou muzikou. Taký je život a život ide ďalej a dneska som v zahraničí, kde hrajem pre ľudí, ktorí si tam prídu zatancovať, pobaviť sa. A to je to, čo ma živí. Ale rád by som bol, keby som sa živil svojou muzikou, ktorej mám dosť tej muziky a nikdy nie je dosť, ale mám už pár vecí takých, ktoré by sa dali počúvať a už mám aj svojich posluchačov, ktorí počúvajú moje skladby. Ale bohužiaľ len v rámci YouTube, čo ešte zaplať Pán Boh za to, že ten YouTube je a že tí ľudia, že sa to k ním dostane aspoň takto. Pretože bohužiaľ cez médiá u nás na Slovensku alebo v Čechách je to také malinké a vrátim sa k tomu, Rómovia nedostávajú priestor. Ja rozprávam vždy len o slušných Rómoch, o slušných ľuďoch, o profesionáloch, nie o amatéroch. Veľa vecí, alebo veľa skladieb, ktoré robím, alebo som urobil teraz už dlhší čas, nie lebo tým, že som v zahraničí, tak už nemám toľko času na to sa zavrieť v štúdiu doma a pracovať, mám to v hlave. Ale je veľa vecí, ktoré som urobil, na ktoré ešte ani nemám texty, lebo je veľmi ľahké urobiť text, akože joj, mamo, bokhalo som, na neman sotechal, na džanav sotek kerel, ačiľom korkoro. Nie. To je veľmi zlé. Lebo ja sa na to pozerám svojim srdcom a svojimi očami, neviem, či to je z nejakého druhého pohľadu správne, alebo nie, ale ja už mám svoje roky a viem, čo chcem v živote a čo nie. A myslím si, že toto je to, na čom ja zakladám. Lebo odsudzovať ako svojím spôsobom bielých, ktorí sú na bogážov, ktorí neviem, jak to nazvať, no, ktorí sú na našej popovej scéne, hovorím na našej, lebo sme Slováci a aj my chceme byť na tej scéne, ale keď chceme byť na tej scéne, tak musíme začať pri tom, aby sme mali dobrú muziku, komerčnú muziku, keď to chceme predávať. Nemôžeme jazzovať, môžeme hrať 1000 akordov pre 5 ľudí alebo 5 akordov pre 1000 ľudí, to si treba rozmysleť. Ale čo je podstatné, sú texty, lebo tí bieli, oni majú texty, oni majú pekné texty, oni majú svojich profesionálnych textárov. To není len o 5 slovoch, že 5 slov zaspievam, prebehne refrén, muľa z mange, hotovo. To není, proste to, ako my máme, ja sa učím rómsky, cigánsky jazyk, ja sa učím, ako sa dohovorím, ale ja neviem nič, ja som zistil, že ja viem 20%. Som si myslel, ja už viem rómsky, ale neviem. Ja mám svojho textára, môj priateľ v prvom rade, z Brna, Gejza Horvát, ktorý mi otextoval moju skladbu, ktorá sa volá Jessico. Nie je to úplne komerčná vec a ja som to tak aj postavil, akože trošku tá melódia je taká, že to asi poznáte. Jessico, čaje miri a v paleke mande, dukalman miroilo a v kema paleke mande. Bitiro na somniko, manga v tut, manga v pačamange, Jessico. Mare stutkama Bitiro na žana sarte džive Dukalman mirojilo pal tu tečaje Prokoča tut bares mangav Visarpe spale che mande pale kama v tut
že si komíri. A teraz refrén. A v quema pale, a v tu saliro, miro, Jimmy Ben. Pale a v sal miro del, miro chachi Ben. Le devle smangav, pijav rovav, vaš tuke merav, vaš tuke dživav, kamav tut. Jessica Miri. Takže je to o tom, teraz nechcem, aby všetci hovorili, že ja som podľa neho, alebo nie, ja hovorím za seba, že to, čo robím, chcem, aby v tom bolo srdce, ale treba použiť aj rozum. Nejde, jedno bez druhého nejde. Nebude hlava, nebude žiť, nebude srdco, takže musí to fungovať. Tak ako vo všetkých veciach. A to prosím sa naučil od veľkých umelcov, ako je Antonín Gondolán, hodiny, dní, mesiace, skúšok, denodenne proste, rok v kuse. A to človek príde na to, že proste furt je malý a furt sa má čo učiť. A furt čerpám z tých vedomostí tých druhých muzikantov. A preto hovorím, treba texty, kde sa dá proste, keď je dobrý text, tak tá melódia zrazu proste sa rozsvietí. Muzikant, ktorý to tak vníma a rozumie tomu, tak aj ten, čo nerozumie tomu textu, tak sa vžije do toho, chytí ho to za srdce, lebo potom ten text sa dá prežiť. A dá sa inak zaspievať. Takto, dynamicky. A o tom to je. To si myslím, že tam sú tie základy našej kultúry a každý jeden muzikant na to má. Len treba chcieť a trošku premýšľať a hlavne učme sa ten náš jazyk, lebo ten je veľmi pekný a je to niečo, za čo sa nemusíme v živote hanbiť. Hanbiť sa môžeme za iné veci, čo robia druhí, ale nie za toto. Vrátim sa ešte k tej skladbe Jessico, aby to nevyznelo len tak, že som zaspieval pre tých, lebo je veľa Rómov, ktorí nevedia rómsky a priznám sa, že keď mi Gejza Horváth poslal tento text, tak viac ako 50% som nerozumel tomu a on mi to preložil, tak na Skype sme rozprávali toto a veľmi dlhý proces to bol tejto skladby napríklad, keď rozprávame o tejto skladbe. Než sme to napasovali, než proste mi vysvetlil, nie, tuto to nespievaj takto, lebo vieš, toto slovo má iný význam, toto je tak a tak. A natočil som to pred rokom, rok a pol, tak nejak. A už dneska, keď to počúvam, tak už by som to ešte inak zaspieval, natočil teda, pokaždé to zaspievam inak, lebo už viem, o čom spievam. A strašne dôležité je ten text Jessico. Miri afke mám pále. Vráť sa ku mne naspäť. Dukhal man miroilo. Bolí ma za tebou srdce. Pro koča tut bares mangav. Na kolenách ťa prosím. Vysarpe spále ke mande. Otoč sa ku mne. Vráť sa ku mne naspäť. Ledeo les mangav, pijav rovav. Boha prosím, pijem. Je tak? Plačem. Vráť sa mi naspäť, láska moja. Ale je to pekné, lebo nemusí to byť dej, ako vo filme, ako niektoré, ale má to šťávu, má to proste niečo, čo ja som cítil a toto sa mi páči. Zaspievam vám teda poslednú pieseň, svoju skladbu, ktorá sa volá Jessico. Text jej napísal môj veľmi dobrý priateľ Gejza Horváth, s ktorým určite urobíme tu
nejaký koncertík. Je to úžasný chlap, veľmi chytrý, inteligentný a skvelý muzikant, textár. Zložil také veci ako Amen Roma Bari Kedvahi Amen Manolavu Tarisi. Poznáte určite? Tak to je ten pán. Tak urobil mi úžasný text. Jessico. Jessico, čaje miria v pale che mande. Tu calman mi rohilo, a v che ma pale che mande. Bitiro na somniko, manga v tut, manga v pačamange Jessico. Pare stutka mám. Bitiro na džana v sarte živel. Dukal man mi rojilo, pal tu tečaje. Prokoča tut bare zmangav, visar pes pale che mande pale cama v tut. Jessico miri, a v che ma pale a tu salilo miro givi pen pale a san miro deo miro ciaci pen le devles mangav pia vrovav vaš tu che merav vaš tu che givav kamav tut Jessico miri a v che ma pale a tu saliro miro givi pen pale a san miro deo miro ciaci pen le devles mangav pia vrovav vaš tu che givav vaš tu che merav kamav tut a v che ma pale le devles mangav pia vrovav vaš tu che givav vaš tu che merav kamav tut a v che ma pale. Ježiš. Narodil som sa ja som sa naozaj narodil v šali. Ale už je to strašne dávno. 30. novembra som mal 38 rokov. Ale a kto ma nepozná, ja sa volám Marko Pilo.
A môj detko bol veľký basista. Fajka zasla.